talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Don't pick up the phone, you know he's only calling cause he's drunk and alone. Two, don't let him in, you have to kick him out again. Three, don't be his friend, you know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count him. Pushing forwards, but he keeps pulling me backwards. No way to turn. Now I'm standing back from it. I finally see the pattern. I never loved. He doesn't love me, so I tell myself. I do. One, don't pick up the phone. You know he's only calling because he's drunk and alone. Two, kick him out again. Free. Don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count him. Neuveriteľnej prehliadke Janky Pišťovej na Fashion Charity Night v Aqua City Poprad sa presúvame na afterparty. Poďte sa spoločne so mnou pozrieť na to, ako si túto úžasnú show užili hostia. Andrej, ako si užila dnešný večer? Bol to nádherný večer plný úžasných emócií. Ja mám radosť, že sa nám podarilo prepojiť krásu, umenie, zábavu, módu a tak to trošku prekonať taký iný, vyšší rozmer a urobiť niečo aj pre dobro veci, niečo pre charitu a pre tých, ktorí to najviac potrebujú. Prečo a kde vznikol nápad zorganizovať Fashion Charity Night? Tento nápad vznikol v prvom rade u Janka Tribulu a Janky Pištejovej, ktorí sa stretli niekde v Bratislave a dozvedeli sa obidvaja o sebe, že sú vlastne z Popradu a ukuli túto fashion show. My sme sa pripojili vlastne kvôli tomu, lebo my sme hľadali nejaký spôsob, ako koncepčne, ako spoločnosť, ktorá pôsobí v regióne, vyriešiť aj tú charitatívnu stránku, keďže dostávame veľmi veľa žiadostí, veľmi veľa prípadov poznáme osobne, rodín, zariadení, ktoré tú pomoc potrebujú. A toto spojenie sa nám zdalo byť také najvhodnejšie asi. Janko, nie je toľko ľudí, ako si napríklad ty, že sa z ničoho nič rozhodnú, že chcú pomôcť. Prečo to tak u teba je? Tak podľa mňa z nadšenia vznikajú tie najlepšie veci v živote. Ak máš v živote nadšenie, tak dokážeš búrať všetky bariéry a žiadne prekážky ti nestoja v ceste. Prečo Aqua City Poprad stále podporuje túto akciu? Pretože si myslíme, že je dobre pomáhať tým, ktorí to potrebujú,
a preto, že Vianoce sú neoddeliteľnou súčasťou dobrej energie a dobrá energia je to, čo na všetkých v tejto akcii spája. Janulek, ty si Fashion Charity Night vymyslela spolu s Jankom. Kde táto myšlienka vznikla? Ako ste sa spojili? To je taká história, že skoro ani nepamätám, ale myslím si súkromne, že to, by som kredit za to dala Jankovi, že on to vymyslel a regulérne ma do toho namotal. A odvtedy ideme celé toto turné, že si to po Pradiku užívame, lebo my sme vyrastali na tej istej ulici, na Šrobárovej, po Prade. A cítime tam nejakú konexiu a celé to vzniklo vlastne aj z toho, že my máme taký ten podobný background. Zuzi, ty si nielen skvelá make-up artistka, ale ide ti to neuveriteľne dobre a je v roli modelky. Kde sa cítiš lepšie? Užívam si obidve, ten make-up je moja vášeň a na tom mole sa cítim tak akože tiež fajn, takže obidve si užívam. Dúfam, že ste si dnešnú Fashion Charity Night užili spolu s nami a vidíme sa to o rok.